Čeladník Márty Duka, strážca pozemkov Kamilot. V tomto malom mestečku, ktoré obklopuje bohaté údolie a pastvina, sa žije kľudne, dokým nenastane zvrat. Vražda majiteľky čarodejníckych pozemkov, s ktorou mal Márty zvláštny román. Udalosť rozvráti priateľov aj rodinu. Jediný, na koho sa môžu spoľahnúť pomocou na dolepenie vraha, je pastor Koci, ktorý pozná všetky spovedné tajomstvá mestečka. Dukana obvinia z vraždy. On popiera svoju vinu a rozhodne spravodlivosť zobrať do vlastných rúk. Prípad má na starosti náčelník Trevor Cápa a má na neho skutočné dôkazy a pátra po ňom. Tu sa v mestečku objaví Beliza, krásna žena, jediná, ktorá verí srdcu a Márty ho nevinie. Zdenko Molnár, Adriana Mendlová, Ronald Hamrák, Dušan Daniel, Martina Farkašová, Tomáš Vyšvár. Tento boj rozpúta emócie, intrígy, zrady, nenávisť a lásku. Kto získa pozemky Kamilot?